predchádzajúcom videu na kanáli Bitcoinová škola sme si ukázali, ako si nastavíme práve hardwareovú peňaženku Trezor a ukázali sme si v prostredie Trezor Suite, čo je aplikácia, cez ktorú spravujeme práve náš Trezor. V dnešnom videu si ukážeme práve, ako si nakúpiť Bitcoin cez Bitcoinový automat a zároveň si pripravíme všetko potrebné na to, aby sme si Bitcoin v Bitcoinovom automate mohli nakúpiť. Poďme na to. Na úvod je možno dobre povedať, že Bitcoin cez Bitcoinový automat môžeme nakúpiť de facto dvoma spôsobmi. V tomto videu budeme nakupovať Bitcoin z Bitcoinového automatu priamo na Trezor. Totižto ty si vieš Bitcoin nakúpiť aj na softwarovú peňaženku v tvojom telefóne a následne si ten Bitcoin preposlať na svoj Trezor, teda na svoju hardwarovú peňaženku. Ale v tomto videu, keďže chceme eliminovať pokiaľ možno čo najviac poplatkov, tak si ukážeme, ako si nakúpiť priamo Bitcoin cez Bitcoinový automat tak, aby sa nám uložil priamo na náš Trezor. Na to budeme potrebovať adresu, ktorú nám vygeneruje práve náš Trezor. Adresu si vygenerujeme buď na svojom počítači, alebo na svojom smartfóne. V tejto prvej možnosti si ukážeme, ako si vygenerovať adresu priamo cez počítač. Túto adresu si následne buď odfotíme, alebo urobíme screenshot do svojho telefónu a potom s touto adresou môžeme prísť k Bitcoinovému automatu. My si ukážeme proces generovania adresy priamo v aplikácii Trezor Suite na počítači, ale samotný Bitcoin už budeme nakupovať druhou alternatívou, ktorá spočíva v tom, že si samotný Trezor pripojíme do nášho smartfónu a z neho si vygenerujeme cez aplikáciu Trezor Suite Lite adresu, na ktorú nakúpime náš Bitcoin. Poďme si teda ukázať prvý spôsob a to je ten, že si práve pripojíme náš Trezor do počítača a následne si na počítači vygenerujeme našu adresu. Po pripojení Trezoru do počítača ako prvé musíme zadať náš PIN kód. Po úspešnom zadaní PIN kódu sa teda dostaneme na rozcestník, kedy sa nás Trezor Suite pýta, či chceme sa ako keby prihlásiť do štandardnej walletky alebo do štandardnej peňaženky, alebo či chceme ísť do našej skrytej peňaženky cez passphrase. Čo je to passphrase, ako si ho nastaviť a v čom celkovo spočíva jeho význam, sme si ukazovali práve v predchádzajúcom videu. My teraz si zvolíme štandardnú peňaženku. Po načítaní Trezoru v štandardnej peňaženke, teda bez passphraseu, si ukážeme, ako si teda nastaviť alebo teda vygenerovať adresu, cez ktorú budeme prijímať náš Bitcoin. Trezor nás automaticky už presunie do prostredia svojho rozhrania, kde si veľmi jednoducho vyberieme, že chceme teda nakupovať Bitcoin, keďže tu máme pridanú kryptomenu Bitcoin, tak sa ňu klikneme. A tuto v pravej časti klikneme na tlačítko Receive, teda prijať. Tu teda náš Trezor vygeneroval našu fresh adresu, teda čerstvú adresu, alebo teda unikátnu adresu, keďže Trezor na každú transakciu za účelom zachovania súkromia generuje novú adresu. Klikneme na tlačítko Show Full Address. Tento krok treba aj potvrdiť na Bitcoine. To je veľmi dôležité si porovnať práve, či nám údaj, alebo teda adresa, ktorú nám vygeneroval náš Trezor Suite, sedí s adresou, ktorú vidíme na našom Trezore. Pokiaľ skontrolujeme povedzme prvých 6, 7, 8 znakov a posledných 6 znakov mali by sedieť, kľudne môže celú adresu skontrolovať. Klikneme na tlačítko Confirm podržaním dvoch tlačidiel, teda kliknutím na obe tlačidla. A tuto už môžeme kliknúť na kopírovať adresu, alebo si môžeme odfotiť tento QR kód. Teraz je úplne na tebe, teda či sa rozhodneš si tento QR kód screenshotnúť, teda urobiť snímok obrazovky, alebo si zobrať smartfón a naskenovať tento QR kód do mobilu, teda odfotiť si ho do mobilu, alebo či sa rozhodneš teda nakupovať Bitcoin priamo cez aplikáciu Trezor Suite Lite na našom smartfóne, čo si ideme práve teraz ukázať. Ako prvé teda potrebné stiahnuť si aplikáciu Trezor Suite Lite, ktorú nájdeme buď v Google Play alebo Web Store podľa toho, aké zariadenie používaš. Po stiahnutí aplikácie nastal čas pripojiť náš Trezor do nášho smartfónu. Po pripojení teda klikneme ešte na Trezor, aby sa pripojil. Otvoríme aplikáciu Trezor Suite Lite a zadáme náš PIN kód. Po úspešnom zadaní PIN kódu sa už ako keby aplikácia pripája k nášmu Trezoru a synchronizuje aktuálny balans a stav nášho Trezoru alebo našich účtov priamo v aplikácii Trezor Suite Lite. Po úspešnom pripojení na načítaní aplikácie Trezor Suite Lite
si môžeme aktuálne pozrieť náš balans alebo náš stav na našich účtoch. A teda keď chceme prijať Bitcoin, tak jediné, čo musíme urobiť, je kliknúť na tlačítko Receive v pravom dolnom rohu. Tuto sa nás už aplikácia teda dáva nám na výber a pýta sa nás, ktorý účet chceme použiť a my máme aktuálne účet Bitcoin #1. Takže tento môžeme použiť. A tuto nám už presne tak ako na počítači aplikácia Trezor Suite Lite vygenerovala novú adresu a jediné, čo bude treba urobiť potom, ako prídeme k bitcoinovému automatu, je kliknúť na tlačítko Show Full Address a následne túto adresu potvrdiť aj na našom Trezore. Po potvrdení adresy na našom Trezore nám aplikácia Trezor Suite Lite vygeneruje QR kód, ktorý jediné, čo musíme urobiť, je takto vziať a naskenovať k bitcoinovému automatu. Tak poďme na to. Keďže máme v podstate zapojený náš Trezor do našho smartfónu, tak sa otvoríme aplikáciu Trezor Suite Lite, kde klikneme na tlačítko Receive. Následne Trezor od nás chce, alebo teda aplikácia Trezor Suite Lite, aby sme si zvolili, na ktorý účet chceme príjmať Bitcoin. Keďže máme zatiaľ len jeden, tak zvolíme ten. Následne klikneme na tlačítko Show Full Address. V tomto bode je veľmi dôležité porovnať, či naša adresa sa stotožňuje s adresou, ktorú nám ukazuje Trezor na mobile a ktorú nám ukazuje Trezor na svojom zariadení, na svojom displeji. Pokiaľ áno, pokiaľ je všetko v pohode, tak klikneme na tlačítko Confirm dvoma tlačidlami. Následne, keďže máme pripravenú našu adresu na našom smartfóne, tak presneme sa na bitcoinový automat, kde ako prvé klikneme na samotnú obrazovku, zvolíme Bitcoin a teraz dáme, že chceme nakúpiť za hotovosť, alebo respektíve nakúpiť. Politicky exponovaná osoba nie sme, súhlasíme s aktuálnymi podmienkami. Je dobré ešte možno povedať, že po transakcii nám Bitcoinomat dá aj potvrdenku. Túto potvrdenku je dobre si uložiť z toho dôvodu, že pokiaľ by sme mali nejaký problém s transakciou alebo niečo podobné, tak sa vieme potom na základe tohto bločku odvolať a riešiť už bližšie problém. Klikneme na tlačítko OK. Chceme nakúpiť menej ako z 990 eur, to znamená, že transakcia by mala byť anonymná. Následne naskenujeme náš QR kód. V tomto bode, keď sme naskenovali náš QR kód, teda našu adresu, je dobre si ešte v tuto skontrolovať a porovnať s našou adresou, ktorú máme aj na samotnej aplikácii. Pokiaľ všetko sedí, je dobre si skontrolovať minimálne posledných 4 znaky a prvé 4 znaky. Pokiaľ je všetko v poriadku, tak ešte nám Bitcoinomat ukazuje, že aký je aktuálny fixný poplatok za nákup Bitcoinu. V tomto prípade 104 eur je to poplatok, ktorý je pre ťažiarov a v tomto bode môžeme už vložiť hotovosť do samotného Bitcoinomatu. Jedz už. Keď sme vložili hotovosť, tak na Bitcoinovom automate vidíme, že máme doteraz vložených 20 eur. Toto máme ekvivalent toho, že koľko dostaneme bitcoinov a v tomto momente už môžeme kliknúť na tlačítko nakúpiť bitcoin. Ako môžeme vidieť, tak transakcia bola dokončená a v tomto bode si ešte môžeme vytlačiť účtenku. To je práve z toho dôvodu, že pokiaľ by sme mali nejaký problém s našou transakciou, tak aby sme sa vedeli odvolať. No a túto už v samotnej aplikácii, keď sa vrátime, tak už vidíme, že Bitcoin nám prišli a už tu máme $26, predtým tu bolo $10, čiže prišlo nám nejakých plus, minus $15 po odpočítaní našich poplatkov. Ako môžeš vidieť, už som sa medzi tým aj stihol ostrihať po tom, čo sme si nakúpili Bitcoin v Bitcoinovom automate, ale ešte jednu vec som chcel zmieniť a to je tá, že okrem fixného poplatku, ktorý je určený pre ťažiarov, v tomto prípade bol vo výške 4 eur a Bitcoinomat ho aj vypísal na svojej obrazovke, tak si ešte každá firma, ktorá prevádzkuje bitcoinový automat, účtuje svoj poplatok, ktorý sa môže pohybovať niekedy v rádoch od 5 až do 15%. Tento poplatok si vieš jednoducho vyrátať tak, že si porovnáš kurz, ktorý ti ukazuje Bitcoinomat na svojej obrazovke s aktuálnym kurzom, ktorý nájdeš napríklad na nejakej burze alebo kľudne na Google. Rozdiel práve v týchto kurzoch je poplatok, ktorý ide práve firme, ktorá prevádzkuje daný bitcoinový automat. V predposlednom videu z tejto série Praktický kurz Bitcoinu si ukážeme 3 základné tipy, ktoré by si mal podľa mňa do svojho bitcoinového lifestylu implementovať čím skôr, aby si sporil pravidelne a bezpečne. A v poslednom videu si ukážeme, čo je to Lightning Network, ako si nabiť tvoju Lightningovú peňaženku a ako s ňou vieme platiť v reálnom živote.